Ukážka vojenskej techniky, streľba zo zbrane, kondičný výcvik či prednáška o fungovaní slovenskej armády. To všetko si v útorok zažili žiaci zo základnej školy Aurela Viliama Šerfela vo Veľkej, kde sa konal deň so zbrojenými silami. Ako inak pod záštitou profesionálnych vojakov zo strediska civilnej vojenskej spolupráce a psychologických operácií ozbrojených síl v Martine. V areáli základnej školy vo Veľkej to dnes vyzeralo ako na pravom vojenskom výcviku. Ideš. Dole zadok. Poď. Čím ďalej rukou dáš, tým ďalej. Bež, bež, idú ďalší, poď. Ideš, ideš. Dám im pohár. Vďaka rodičovskému združeniu, našim rodičom, máme to šťastie, že na 2 dni nás prišli navštíviť príslušníci armády Slovenskej republiky z Martina. K tomu dal súhlas samotný minister obrany, pán Gajdoš. Takže 2 dni sú tu pred našimi žiakmi, prezentujú svoje skúsenosti, svoje schopnosti, svoju činnosť. Žiaci odštartovali deň so ozbrojenými silami krátkou prednáškou o tom, ako funguje naša armáda. Neskôr sa presunuli von, kde boli pre nich pripravené praktické stanovištia zamerané na fyzickú zdatnosť či zdravotnícku zručnosť. Bola to sranda. Skúsil som si niečo nové. Preskoky cez gumy, podliezanie, potom ručkovanie. Najťažšie z toho bola asi to lano. Najprv nohu sme mu museli obviazať, potom ruku. No museli dopraviť nakoniec, v tých prekážkach bolo to ťažké, ale dokázali sme to. To je jasné, že to je namáhavé. Ani veľa ľudí nechce byť vojakom, lebo je to ťažké, ťažká práca. Najväčší záujem vzbudila ukážka ručných zbraní a tiež streľba z airsoftových zbraní. To všetko samozrejme pod dozorom profesionálnych vojakov. Tak je to iné, keď to vidíte v telke a keď ich vidíte naživo a rozprávajú vám, koľko zásobníkov berú na misiu, koľko zbraní drží strieľať. No, strieľal som, jak sme mali raz v škole účelové cvičenie zo vzduchovky, ale takéto zbranie som nikdy nestrieľal. Určite to nebola sranda, lebo kto vie, koľko ľudí zabilo to, aj všetko proste, nie je to len hráčka a mám aj väčší rešpekt. Podobné akcie uskutočnili ozbrojené sily na rôznych slovenských školách už v minulom roku s cieľom približiť deťom dôležitosť civilnej obrany v reálnom vnímaní. Deti by mali vedieť, že aj vojaci sú normálni ľudia, ktorí majú tiež svoje rodiny, svoje zázemie a chránia vlastne nás. Nie sú to bojoví hrdinovia nejakého západného typu, ale naši občania, ktorí sa starajú o našu bezpečnosť. Je na čo pozerať. A isté, že by nebolo odveci, keby takéto ukážky a takéto navštevy v školách bolo ich viac. Deň so zbrojenými silami na základnej škole vo Veľkej bol pre žiakov a učiteľov oživením samotného vyučovania, ale aj zážitkom.